V roku 2023, tak ako aj pred minulé roky, PR naozaj dokázalo a ukázalo, že vie byť kvalitné, má byť transparentné a hlavne autentické. Dôležité je, že aj v rámci PR sa posúvame k inováciám, k novým technológiám v rámci umelej inteligencie. Nebojíme sa v podstate takýchto záležitostí, ale zároveň stále je veľmi dôležité hovoriť o tradičných médiách, o takom tom naozaj čistokrvnom PR, ktorého je súčasťou mnoho klientov na Slovensku a zároveň aj v rámci celého kreatívneho priemyslu. Za nás sú veľmi dôležité spolupráce naprieč celým kreatívnym priemyslom a zároveň aj etika, ktorú sa snažíme raziť v rámci komunikácie. Komunikácia nikdy nebola dôležitejšia ako kedykoľvek predtým. Komunikácia naozaj obrusuje hrany, komunikácia udáva trendy, komunikácia ukazuje smer a hlavne v prvom rade komunikácia je tá, ktorá môže medzi nami búrať mýty a zároveň stavať mosty porozumenia a spájať. Ročník 14. Prokopa hodnotím veľmi pozitívne, pretože sa ukázalo, že PR agentúry a firmy, in-house PR oddelenia vedia robiť skvelé kampane. Čo sa ukázalo ako trend, je veľmi silná komunikácia interná, veľmi silná contentová, to je vlastne tam, kde je PR veľmi silné, vytvárať veľmi kvalitný obsah a content a to sa to ukázalo naprieč všetkými kategóriami, takže okrem toho, že boli veľmi prospešné kampane, ktoré budovali vyššie hodnoty a lepšiu reputáciu, tak sa nám ukázal aj ten prierez cez obsah a cez využívanie aj umelej inteligencie. Takže ja hodnotím tento ročník asi najlepší zo všetkých.